Pekný deň, priatelia. Predám aj váš dom. Ako to prebiehalo, vám teraz povie predávajúci. Zdravím, pán Ilov, pozdravujem z Viedne. Chcem sa vám poďakovať, že ste úspešne dotiahli predaj domu v Gemerskej Polome. Požiadal som vás o spoluprácu. Pozdravujem vás a chcem vám veľmi pekne poďakovať verejne. Tým preto to natáčam, toto video, za perfektnú prezentáciu, prácu s dronom, vizualizáciu a podobne. A navyše ste to prebral v ťažkej situácii po 3 realitných kanceláriách, kde som nebol celkom spokojný. A keďže ste to dotiahli do konca, tak som sa teda rozhodol asi zrejme správne a ja vám za to ďakujem a dúfam, že bude aj ďalšia spolupráca v budúcnosti, pretože vieme, na čom to môže byť. A prajem vám veľa úspechov. Ďakujem, do počutia.